Časy sa menia, ale kráľovský pôžitok z vody zostáva. Terma Corvinus vám ponúka kráľovskú dovolenku ako v rozprávke. Krytý rekreačný komplex s celoročnou prevádzkou je tvorený z dvoch navzájom prepojených častí. Z plaveckého bazéna atypického tvaru a z polokrytého bazéna s krytou, ale aj odokrytou časťou. Nechať sa rozmaznávať jemnými dotykmi perličiek v 40-stupňovej termálnej vode pod ochranou sálajúcej pary aj v najtuchšej zime vonku v prírode je úžasný zážitok. V novootvorenom krytom zábavnom bazéne sa nachádza jedinečná atrakcia. Interaktívne vodné ihrisko, vodná väža, ktoré ponúka deťom nezabudnutelné chvíle, veselé zážitky a maximálnu zábavu pre celú rodinu. Tu nájdete aj moderný rekreačný bazén s hydromasážami a vodopádmi. Na otvorenom priestranstve nádherného zatrávneného areálu s tieňom už odrastených okrasných stromov sa ukrýva klasický športový plavecký bazén s hĺbkou umožňujúcou vyskúšať si nielen skokanské, ale aj iné vzrušujúce kúsky. Len pár metrov od plaveckého bazéna sa môžete vyšantiť na dvoch toboganoch talianskeho bazéna. Samozrejme, nezabudli sme ani na tých najmenších. Pre nich je určený vonkajší detský bazén vybavený detským toboganom. A pre tých, ktorí si chcú užiť väčšie vzrušenie, sú určené dva celoročné vnútorné tobogany so svetelnými efektami. Korytnačí hrad, hrad Orliaka Morského. Nie, to nie sú názvy vzdialených exotických destinácií, ale názvy detských ihrísk kúpaliska. Vkusná a účelná architektúra robí každý kus ihriska originálnym a jedinečným. Tarzánia. Najdlhšia lezecká dráha na Slovensku sa nachádza v korunách stromov v lesoparku pri termálnom kúpalisku. Až 650 metrov prekážok sú určené všetkým tým, ktorí si chcú užiť patričnú dávku adrenalínu, miernu dávku fyzickej námahy a hlavne perfektný zážitok. V zdravom tele zdravý duch. Okrem plávania aj loptové hry patria medzi najobľúbenejšie športové aktivity mnohých z nás. Samozrejme, nemôžeme zabudnúť ani na občerstvenie. Po toľkej námahe, plávaní, šantení dobre padne aj niečo pod zub. Nájdete tu všetko, čo si hrdlo ráči. Teplé a studené jedlá, osviežujúce lahodné pivo či kofolu a iné dobroty od výmyslu sveta. Po namáhavom športovom výkone určite dobre padne osviežujúci pobyt v saunacentre, v solnej jaskyni alebo odpočinok v príjemnom prostredí kozmetického a masážneho centra kúpeľov vo svete krásy a relaxu.